ce n-am tu la ce ori. Fac o camerată. Thank you.
się. Si že dialta byli, hej, aby oni popo teba lietali. Aby sme sa nezamotali. Poď, poď, nepoď popod nás, poď troška doľava. Poď tu nám doprava, aby sme sa nezamotali, vieš? No, tak. Žina moja krásna, dobre sa obleču. No veď, veď ono je, ale hovorí, no poďte na rok, tam je, že máme dvojnáto. Tým do škôl.